Cyklus podujatí Zámocké leto 2018 pokračoval v nedeľu 12. augusta akciou s názvom Zámocké rozprávkovo. Organizátori z oddelenia kultúry a športu mesta Holíč pripravili pre návštevníkov popoludnie plné zábavy, hier a súťaží. V priestoroch Bastiónu pri Zámockej vinárni si deti, ale aj ich rodičia, mohli vychutnať tri divadelné predstavenia. Príbeh o farmárovi Dodovi Nešikovi a takmer hororovú rozprávku Janíček okúsánek nenásytný zahrali členovia Záhoráckého divadla z Osenice. Farmár Dodo Nešika je o takom súčasnom fenoméne, že mladí ľudia z miest odchádzajú na samoty, na farmy, kde teda pokúšajú sa existovať, prežiť, nemať iný ďalší príjem, ale žiť z toho, čo si tam dopestujú. No a to je pre mestských ľudí, si myslím, veľmi náročný projekt, tak my sa na to snažíme pozrieť tak trošku humorne, s nadhľadom, a o tom to je teda. Farmár Dodo Nešika je vlastne o mne. Janíček okusánek nenásytný je podľa českej pohádky Otesánek alebo slovenskej Janko Polienko. Je to o nenásytnosti, o konzume, o tom, jak sa neživé veci, ktoré by sme rádi si prispôsobili na svoj obraz, vymknú z ruku. Ja som taká motika, čo sa zeme potýka, áno, čo sa zeme dotýka. Pozeraj sa, jak sa robí s motikou. Do hliny sa ponorím, všetko dobré. Veselé divadelné vystúpenie so známymi postavičkami z knihy o Ferdovi Mravcovi ponúkli návštevníkom členovia občianskeho združenia Búda zo Skalice. Vo vlastnom naštudovaní predstavili novú hru o tom, ako sa chcel Ferdo oženiť. Tu je u vás toho veľmi veľa videniu, jedna slečna krajšia ako druhá. Poznáte slečnu pavúčicu? Práve som im rozprával o mojich zemiakových plantážach. Poznám, každý ju tu pozná, najmä kvôli jej rukám, na môj vkus ich má priveľa. Toto? Možno mám o niečo viac rúk a nôh, ale aspoň nie som taký ako si ty. Naše občianske združenie Búda si pripravilo pre divákov rozprávku o Ferdovi Mravcovi, ktorá je vymyslená. Máme vlastný scenár, vlastnú režiu, nie je to skopírované z televízie, z toho seriálu. A tento diel bol o tom, ako Ferdo Mravec sa snažil oženiť, lebo je zalúbený do slečnej Lienky. A v tomto príbehu teda diváci mohli vidieť aj takú skoro ako keby kriminálnu zápletku. Mali sme tam policajtov, falošného chrobáka, ktorý sa vydával za niekoho iného, a do tohto chrobáka bola Lienka zalúbená, tak preto to bolo trošku komplikované. Dopadlo to tak, že vlastne máme to vo vzduchu, že Ferdo sa síce neoženil, ale dopadlo to dobre. Teraz neviem, či preto, že sa neoženil a že ešte stále sa môže oženiť, alebo preto, že je to otvorené pre ďalší diel. Okrem divadelných predstavení mohli záujemcovia zavítať aj na rozprávkový zámok a stretnúť sa tu s rozprávkovými bytostiami. Už pri vstupe vítala návštevníkov zámocká pani. Srdečne vás vítam v historických priestoroch Holíckeho zámku. Dnešný zámok sa premenil na rozprávkový. Bude vás tu čakať princ, princezna, vodník, holícka biela pani, ale taktiež aj zlá ježibaba. Nech sa páči, v úvode máte fotokútik. Na prechádzke zámkom čakali návštevníkov rozprávkové postavičky, ktoré mali pripravené zábavné úlohy. Zručnosť detí preverila princezná v čínskej sále i bosorka v zámockej kaplnke. Vedomosti detských návštevníkov vyskúšala biela pani, vodník i princ. Rúže sú červené. Nebo je modré. Zámok schádali ja mám. A tak vám aj prodám. Ja si myslím, že pamozne. V rámci sprievodného programu sa návštevníkom predstavil kúzelník Ivan, ktorý predviedol kúsok svojho umenia. Splnil tiež priania niektorých detí a vykúzlil pre ne z balovníkov rôzne postavičky či zvieratka. Zábavu ponúkol aj detský kútik s možnosťou vyfarbovania omaľovánok a kreslenia kriedami na tabule. Viacerí tiež využili príležitosť a nechali si skrášliť tvár jej pomaľovaním.